Nier Martin Kolev z Bratislavy 16. júna oslávil svoje narodeniny. Gratulanti sa vám takto prihovárajú. Pri tvojom krásnom výročí slzy sa tisnú do očí, srdce sa láskou rozbúši, radosť nám vchádza do duší. Bosky sa snúbia s objatím a pery šepkajú dojatím. Žiť dlho, Maťko, medzi nami. Kým ťa máme, nie sme sami. V tvojej knihe života sa 41. strana otvára. Pripíjame si s tebou, milý Maťko, perlivým vínom z pohára. Na tvoju lásku spomíname s vďakou a v tichom dojatí. Kto z nás a kedy drahému Maťkovi všetku tú zábavu oplatí? Iste len Pán Boh dobrotivý vo svojej veľkej milosti a preto nech ťa dlho živí v šťastí a zdraví, v radosti. Zo srdiečka objatie od Elišky, Klárky, Marušky s Ondríkom, Kristínky a Maťka, Jojka, Peťky, Katky a Vajdu. Od Janky a Miška, Sisky a Karola s Izabellou, Evičky, Cyrilka, Boriska, Hanky, Lukáša a od týmu doktorova záchranárov a tiež od nikdy nespoznaných facebookových priateľov. Vážený pán Kolev, prosím, príjmite aj od nás k vašim narodeninám len tie najsrdečnejšie úprimné pozdravy so želaním všetkého dobrého. Vaši gratulanti vás chcú potešiť aj pesničkou v podaní Petra Naďa. Príjmite ju vďačne. Krásne narodeniny. Chráň si